Uvádza sa ambulácia Štetky. Niekto nám volá. Áno? To je pani sestrička Lily. Dobrý deň, tu Igor to máme, by som chcela sa objednať na plastiku. To tam pani doktorke Rachel. Potrebujete, chcete sa objednať na plastiku? Dobre, jak sa voláte? Ja sa volám Jasminka Gruľová. Voláte sa Jasminka Gruľová. Jasminka Gruľová. A kedy ste narodená? Datum narodenia 11.12.2006. 11.12.2006. A čo ste, muž alebo žena? Muž a chcem ako vyzerať ako žena. Dneska prídete tak o 12. Pripravujem vám správu, všetko vypisujem a môžete sa pripraviť. Osprchujte sa a môžete prísť. Dobre, dovidenia. Dobre, do pol. Môžete mi podať pero? Nech sa páči. Volá sa Jasminka Gruľová. Jasminka Gruľová. Narodená je 11.11.2006. Takže už máme aj správu, že čo chce. Chce mať veľké prsia, modré oči, veľký zadok a veľké vlasy ako blondínka. Dobre. A objednáme ju dneska o 12. Nech príde. Dobre. Dáme to do počítača. Nech sa to vypisuje. Dobre. Môžete tam odložiť? Dobre. No môžete jej zavolať pani Jasminke, nech už príde. Niekto mi zazvolá. No? Jasminka, môžete prísť na vyšetrenie a na operáciu. Sedím, už letím jak banán. Sestrička Lily, poďte otvoriť dvere. Samozrejme. Dobrý deň, potrebujem členov Českej Dobre, preukaz. pani, počkajte. Za chvíľu vám dám. Nech sa páči. Nech sa páči. Sa volá Jasminka Gruľová. Jasminka Gruľová. Narodina 11.12.2006. Takže pani Jasminka bude o chvíľu operačná, že budeme ju brať na salu a spravíme jej to, čo chce. Privez dnu. Môžete prísť. Dobrý deň. Dobrý deň, to sa vy voláte Jasminka Gruľová. Áno, A to je. ste vysoko, hej. Ste Chcem byť muž alebo žena? Som muž a chcem ako vyzerať ako žena. Môžete sa posadnúť? A momentálne čo chcete? Chcem veľké prsia. Veľké prsia. Chcem veľké prsia. Veľké zadky chcem a modré oči. A vlasy aké? Vlasy chcem modré. Dobre. A máte USB? Nie, mám to USB. Tak si narodená tak ako ja. A to jak sa mám prsti do zadku? Môžete mi priniesť čistý papier? Vyjadkovaný. Ďakujem. Môžeme je vytlačiť vonka. Chceli ste veľké prsia, modré oči, veľký zadok a modré vlasy a že potade do hotky. Vlasy? Akože 44 metrov. Takže to až do zemi. Odložte, kde si narodený 11. Aby sme nezabudli.
Dobre, takže pripravte sa, ideme na operáciu. Ďakujem veľmi. Dobrý deň. Dobrý deň. Pani ste vysoká, posadnite si. Podržte mi to, sestrička, vy? Dajte mi to tu a toto vyzlečte dole. Ľažte. Je to takúda rána, čo vám je, veď vonka nesvíti slnko. Dobre, ľažte. Pani sestrička Lili, požite mi tlakomer, tu. Pani sestrička Lili. Ale ja chcem veľké zadky. Dobre. Nebojte sa, spravím vám tak, jak chcete. A vidíme, čo sa dá. Dajte ruku. To nebude šípať? Dobre, držte ruku. Sedem a 4 má. Dobre, tak pripravte sa. Sestrička, požitajte ten modrý sačok. Dobre. Poď, dáme vám do hlavy. Máte gumičku pri sebe? Nie, nemám. Kto má gumičku? Pani sestrička, Lili, máte gumičku? Bože, vy chcete mať veľké vlasy, veď máte vlasy. Dobre, spravíme vám, jak chcete. Toto musíme vám dať do hlavy, aby vám do rany nešli vlasy, lebo budete mať asi rakovinu. Keď ide do rany vlas, tak môžete mať infekciu. Aha, pani. Dobre, takže pani sestrička Lili, ihlu. Pani, nechcem také veľké. Nebude vás to bolieť, iba to bude štipnúť. Dobre. Pani sestrička Lili, môžete mi držať ruku? Pane Bože, to štiepa! Sestrička Lili, že ruku. Otvorte ústa. Dobre. Pani sestrička Kyslík, ide na operáciu. Dýchajte ako veľ. Dobre, spí. Nožík. Nožík. Má bradavky. Pani sestrička, toto čo na prsa poprosím. Dali ste jednu klapky, tam sú klapky, rýchlo. Dosť? Skoro toto moc popotrebujem. Dobre, ďakujem. Podržte to hore takto. Nie, že bude prdnúť. Môžete mi prísť pomôcť ho brať? A vy budete pichnúť ihlu. Dobre, tak pripravte sa. Raz, 2, 3. Aj do druhej strany. Pani Jasminka, dobré ránko. Jak sa cítite? Nie, dobre. Dobre, musíte ísť doma a spať. Dobre, vstávajte hore. Konečne mám cicky, lidičky aj zadok. Som zaplatil za to 2400. Za plastiku. No tak ahojte.